Ukrajina je široká zem, ktorá rodí čiernozem. A máme dobrú zem, na akoj sa rodí všetko. Strčíš večer do zemi ojo a ráno vyrastie voz. Ukrajina je čistý vzduch, more, pšenice, kop, sady, hory. Pekné je. Aj keď sa nám, Slovákom, možno Ukrajina nezdá príliš atraktívnou krajinou, skrýva veľké prírodné, ale aj kultúrne bohatstvo. Prekrásny starobylý Kyjev, jeho jedinečné kláštory a jedna z najvyšších svoch sveta, Matka Vlasť. Lvov a jeho dominikánsky kostol, opera či železničná stanica. Stavby sú na Ukrajine pestré, ovplyvnené aj ruskou architektúrou, preto tu nájdeme množstvo nádherných budov s typickými kopulovitými strechami. Ukrajina je náš sused. Podobne ako sme my boli dlhý čas pod vplyvom Ruska, Ukrajina patrila priamo k Sovietskému zväzu. Nie je to však jediné, čo nás spája. Máme spoločné slovanské korene, príbuznosť kultúry a podobnosť jazyka. Významnou skutočnosťou je slovanská blízkosť, myslím jazyková blízkosť. Pretože hoci doteraz sme boli naučení počúvať a hovoriť z najbližších našich slovanských susedov Čechov a nerobí nám problém, aspoň zatiaľ ešte myslím nie, vzájomné porozumenie, postupne prichádzame na to, že veď aj tie ostatné slovanské jazyky sú pomerne dosť blízke a dá sa rozumieť, takže to je výhoda pre obidve strany. Dá sa povedať, že vyrastal som, alebo teda učil som sa po slovensky hlavne teda z televízie, čož by som chcel sa obzvlášť poďakovať Kukovi o 9 ráno každá nedeľa. Každú nedeľu som to sledoval ako decko a veľmi mi to dalo. Je to také zaujímavé, ale v podstate vtedy, keď som nejakému slovu nerozumel, rodičia mi to vysvetlili. Keď som došiel na Slovensko, ovládol som 3 jazyky slovanské, to je poľský, ukrajinský a ruský. A tieto 3 jazyky majú skoro rovnakú rytmiku a dôrazy. Ale slovenčina aj čeština napríklad majú úplne inú logiku a rytmiku jazyka. Takže keď som došiel a počúval som, ako rozprávajú Slováci, tak to bolo tak, že sa mi trhali slova v strede a lepili sa k ďalším slovám, zasa trhali. Takže ja som nevedel, že kde je koniec slova a o čom rozprávajú. Keď som došla na Slovensko, všetko som chápala, všetko som rozumela, ale nemohla som rozprávať. Neboli to myšlienky ešte tak dobre. Nemohla som to vysloviť, vyjadriť svoje myšlienky. Naši východní susedia k nám prichádzali z rôznych dôvodov a v rôznych obdobiach. Nám sa podarilo dopátrať sa k trom väčším migračným vlnám. Po prvej svetovej vojne v roku 21, keď sa Ukrajina nestala samostatnou, ale sa včlenila do Sovietskeho zväzu, tak vtedy mnohí Ukrajinci hľadali priestor inde vo svete. A časť z nich prišla aj do Československa, najmä do Prahy, ale aj tu do Bratislavy. Druhá vlna bola po druhej svetovej vojne, keď sa mnohí dozvedeli o tom, že bude hranica medzi, kde si tam pri Užhorode, v Zakarpatsko bolo vtedy v rámci Československa. Takže mnohí prešli tuna a trvalo tu bývali, aj bývajú, ich deti už tu vyrástali a pracujú. A tretia vlna v podstate až po našej nežnej revolúcii, keď sa trošičku uvoľnil priestor aj na Ukrajine, vznikla samostatná Ukrajina a tá možnosť cestovania bola väčšia. Najčastejším dôvodom býva výkon zamestnania, podnikanie alebo zlúčenie rodiny. Veľa z nich tu má rodinné väzby, majú tu starých rodičov, rodičov. Taktiež býva dôvodom štúdium, šport či dobrovoľnícka činnosť. Mal som 16 rokov a skončil som strednú školu na Ukrajine a rozhodol som sa, že prídem na Slovensku študovať. Zhruba to bolo veľmi
také rýchle rozhodnutie, bolo to rozhodnutie viac menej 3 minút. Na Slovensko som došla v 2008 roku. To bolo niekde v marci. A dostala som ponuku pracovať ako na Slovensku. Samozrejme, že dôvodom, prečo som došla sem, bolo to, že nebola som spokojná so svojou prácou. Prišiel som preto, že chcel som vypadnúť zo svojho mesta, zo svojho prostredia, v ktorom možno som sa nejak troška kvasil. A som si povedal, že idem zmeniť prostredie a skúsiť niečo nové, vidieť troška zahraničie. Prišiel som za prácou v prvom rade a prišiel som bez toho, aby som teraz plánoval, že či idem na dlho alebo na krátko. Robil som aj, dajme tomu, na pumpe, tankoval som auta, robil som zahradníctvo, zahradkárstvo. Ale paralelne s tým vždycky so mnou kráčala tá vaša fotografii. Myslím si, že úplne najvýraznejšia motivácia je tá ekonomická možnosť pracovať, možnosť zarobiť. Ešte stále platí, že ak sa posunieme z východu na západ, máme šancu za svoju prácu dostať viac peňazí. Paradoxne, niekedy k tomu môže pomôcť práve niečo, čo si donesieme z domu. To je aj prípad Vasila Kaliňuka, ktorý na Slovensko priniesol chuť Ukrajiny. Otvorili sme taký maličký obchod s rusko-ukrajinskými špecialitami. Chceme zoznámiť ľudí na Slovensku, alebo by si pripomenuli to, čo bolo dávno. Že aké to sú tie produkty ukrajinské a ruské. Úplne iný je príbeh rodiny Popovičovcov. Hlavným dôvodom ich príchodu na Slovensko bolo to, čo je v živote najcennejšie – zdravie. V 86. roku došlo k jadrovej havárii v Černobyle. Popovičovci v tom čase bývali v meste Rivne. 26. apríla v 86. roku vlastne to je vybuchlo sám Černobyl, ten tretí reaktor. Lenže my sme o tom dozvedeli sa až voľa, kedy v máji. Lebo nám nikto nič nepovedal. My sme, dá sa povedať, že sami sa dozvedeli, že niečo nie je v poriadku s tým, že začalo lejaky, začali na kalužách sme vlastne zbadali, že tam sa niečo robí v tom ovzduši, lebo to boli normálne žlté, tie kaluže boli žlté po okrajoch. Hryby začali rásť na kaďaké anomálie, zvieratá sa rodili s dvoma hlavami, s troma chvostami, ja neviem, s troma nohami, s osmými nohami, alebo siamské dvojčatá, na ten spôsob všetko. Tak už potom sa vedelo, že niečo sa nie je v poriadku. Prišli aj za mnou, že si ako žeriavníka pôjdeš tam. Chceš, tak choď. Ja oni do luftu nepustil ten. Černobyl tvoj. A ja viem, čo to je radiácia, ak ty si v armáde nebol, a ja som bol. A viem, čo to je radiácia. A videl som v televízii, ako tam vojakov posílajú na strechu. Len túto takú handru dajú im na ústa. A nič viac. Ani plynovú masku, ani oblek, ani nič. Vlastne ja nejdem, ja mám rodinu. A mali deti. Keď vlastne aj ten Černobyl vybuchol, tak boli tam na tých likvidáciách chlapi, posielali dobrovoľníkov, ako oni povedali, že to boli dobrovoľníci, lenže ich nabalili do auta a holými rukami tam chlapi s pieskom a kaďakými týmito vapnami a čo viem čo všetkým zasypávali ten vlastne reaktor. Je určite veľmi ťažké žiť v strachu o zdravie svojich detí. A tak, keď počase prišla ponuka, že občania slovenského pôvodu, žijúci na Ukrajine, sa môžu vrátiť domov, Popovičovci ju využili. Slovenská strana s ukrajinskou stranou dohodli sa, že keď majú nejaké príbuzenský vzťah k Slovensku, tak môžu si podať žiadosť vlastne na presťahovanie, legálne presťahovanie na Slovensko. Moji rodičia to spravili, no tak sme prišli vlastne. I tak kvôli tomu len, že odídeme, že by boli deti zdraví a vnúci. Ja som tiež potom, počase sme sa zistilo, že vlastne mám štítnu žľazu zväčšenú až na nenormálne rozmery, že vlastne to malo sa operovať, ale potom našťastie sa to, akože liekami sa to upravilo. Prišli sem a sa napravilo. Vyzdravila jedna aj druhá. Julia mala 20, keď prišla na Slovensko. Musela sa popasovať s jazykom, novým prostredím, nájsť si prácu.
Dnes je matkou dvoch krásnych dcér a ľuďom pomáha ako opatrovateľka v domove sociálnych služieb. Pol života som tam odžila svojho. Tam som vyštudovala, tam som aj pracovala. A už potom, keď sme sem prišli, som nevedela vôbec nič po slovensky. Po trošku to išlo. S malými zátrhelmi, ako sa hovorí, ale dalo sa to. Sen o lepšom živote, snaha zabezpečiť rodinu a pripraviť pre deti lepší život, to je to, prečo ľudia najčastejšie opúšťajú svoj domov. Jednoducho sa pokúšajú nájsť šťastie inde. Z Ukrajiny za posledných 20 rokov odišlo okolo 4 miliónov ľudí za prácou vôbec do sveta. Väčšia časť ide do Čiech, do Českej republiky a zostávajú aj u nás niektorí. Slovenská republika je pre občanov s ukrajinskou štátnou príslušnosťou jednak tranzitnou krajinou, ale aj cieľovou krajinou. Na prelome tisícročí sa aj Slovensko stáva krajinou, do ktorej prichádzajú migranti. Je to pravda oveľa zložitejšie ako len také to jedno konštatovanie, pretože pre niektorých predstavujeme cieľovú krajinu, pre niektorých predstavujeme prestupnú krajinu ďalej do bohatšej, krajšej, menej xenofóbnej západnej Európy. A čo je veľmi zaujímavé, vlastne tieto migračné procesy nesmierne prekvapili naše obyvateľstvo, našich ľudí. Na čo sem tí cudzinci prichádzajú, čo od nás chcú, čo ako sa máme k ním správať. Opakuje sa aj u nás, myslím, na Slovensku, situácia emigrantov zo začiatku 20. storočia, chlebovej emigrácie, ktorí odchádzali, trebárs do Spojených štátov amerických, s predstavou zarobiť si peniaze a vrátiť sa. Takže sami naši ľudia, respektíve predkovia, mali túto emigračnú skúsenosť a teraz ju majú aj Slováci v najrôznejších generáciách. Je prekvapivé, že nie len mladí ľudia, ale aj stredná generácia, proste práceschopné obyvateľstvo, zvlášť z tých hladových dolín, odchádza zo Slovenska. A zrazu tu naprichádzajú ďalší z východu. Aj Larisa Hančak prišla na Slovensko zarobiť peniaze pre rodinu. Pracuje v hoteli ako chyžná. No keďže som nebola spokojná s prácou, to samozrejme som chcela si zlepšiť svoj život. Samozrejme chcela som zarobiť nejaké peňažky navyše. Pracujem ako upratovačka v hoteli, ako chyžná. Ale mám svoje hobby, aké mi pomáha v mojom živote. Larisa popri svojej práci maľuje obrázky. Je to pre ňu spôsob, ako relaxovať a robiť niečo, čo ju naplňa. Neustále rozmýšľa o svojich plánoch. Určite by som sa chcela niekam dostať ďalej. Myslím na to, že otvoriť niečo svoje, nejaký obchod alebo nejakú galeriu a pokračovať s obrazami. Mňa to baví a vidím, že moje obrazy pôsobia na ľudí pozitívne, dávajú im energiu, páčia sa a to mňa teší. Veľmi zaujímavá je táto migrácia aj z genderového hľadiska. Pretože je celkom neobvyklé, že sa na cestu a na prácu zberajú nie len slobodné dievčatá, čo povedzme nie je také neobvyklé, ale vydaté ženy. A tam vzniká skutočne traumatizujúca situácia v rámci domáceho rodinného prostredia, ktoré zanechávajú. Samozrejme, že mi najviac chýba rodina, najviac mi chýba to prostredie, že keď človek dojde z roboty unavený a dojdeš a izba je prázdna, som sama. No je to obťažná situácia. Žiť mimo rodiny a myslieť na to, čo sa deje doma. Takéto transnacionálne matky, ktoré sú na Skype so svojimi deťmi a nemôžu im ani ich pohľadkať, ani im dať za ucho, keď treba. Kedykoľvek zavolám a decka ma poteša a ukazujú mi, čo spravili, čo namalovali, bo vedia, že ja malujem, že ja zrada takým vecem, tak mi hneď ukazujú, čo tam spravili, hneď mi to, babi, my sme to spravili. Znie to možno paradoxne, že žena odíde na čas od rodiny v záujme rodiny. Jej motiváciou je zarobiť peniaze,
nie však pre seba. Aj preto možno tu robím všelijakú prácu, žeby dať možnosť mojim vnúkam niečo dosiahnuť. Larisa sa stará o budúcnosť svojich detí a vnúčat. Nič nepochopiteľné pre Ukrajinca. Rodina je pre nich základ, sú súdržní a vzájomná pomoc je samozrejmosťou. Rodina aspoň v mojom prípade je veľmi dôležitá a neviem, nedá sa to teda generalizovať, že či je to preto, lebo je to ukrajinská rodina, kde som bol vychovaný, alebo je to slovenská rodina. Mal som to šťastie, že som sa narodil v rodine, kde boli hodnota, láska, starostlivosť o deti. Boli sme vychovaní v podstate od malička ja a môj brat, aby sme si navzájom pomáhali. Môj otec má 7 súrodencov. V prípade, to si veľmi dobre pamätám, keď jeden staval dom, tak všetci 7 išli pomôcť, kto čím mohol. Niekto varil, teda niekto upratoval, niekto pomáhal na stavenisku a tak ďalej a tak ďalej. U nás rodina na prvom, my sme trošku viac viazaní na rodinu. Rodičia, otec, mama, sestra, brat, držíme všetky spolu. Boli sme naučení zároveň aj pomáhať jeden druhému podľa potreby, alebo teda podľa požiadavek každého z nás. Keď potrebovali rodičia, museli sme zamakať my ako deti v podstate aj z toho dôvodu, že som tu študoval, mal som možnosť teda byť v Amerike prostredníctvom Work and Travel programu. A dá sa povedať, že všetky peniaze, ktoré som zarobil, som odovzdal, lebo som vedel, že tam sú teraz potrebnejšie a viac menej z dlhodobého hľadiska to prinesie oveľa viac pozitívneho, ako keby som mal, neviem, kúpiť v 18 rokoch auto alebo niečo, čo v podstate možno som vtedy ako chcel a ako každý normálny chalán. Ale dá sa povedať, že uprednostnil som tie priority väčšie a následne sa mi to vrátilo dvakrát, dá sa povedať, aj z toho dôvodu, že potom, keď som kupoval zase nejakú nehnuteľnosť, ja zase celá rodina nejakým spôsobom prispela aj mne na byt. Tak rodina všade je na prvom mieste. Sa snažíme dodržovať tradície. Keď máš rodičo, tak musíš za nimi dozerať, dokedy nezomru, pomáhať im všetko, lebo keď sú starší ľudia, tak viete, že väčšinou každý má nejaké choroby. Sa snažím, aby im uľahčiť ten život. O Rusoch sa hovorí, že majú široké srdce. Sú takí aj Ukrajinci? Ukrajinci sú niekde na pol cesty medzi Slovenskom a Ruskom. Tiež možno majú takú širšiu dušu a sú takí viac priamočarí a viac úprimní. Ukrajinci sú takí, že ako sa hovorí, že čo na jazyku to na srdci, čo na srdce to na jazyku, že keď niečo sa nepáči, ten človek povie to na rodinu. Každého človeka môže si pozvať domov, ponúkneš mu jedlo, pitie, bez problému. Natúra ukrajinská je taká, že odovzdať návšteve alebo teda blízkemu priateľovi, kamarátovi alebo známemu všetko maximálne, čo mám, aj keď zajtra možno nebudem mať čo jesť. A keď vás Ukrajinec pohostí, tak ľahko na to nezabudnete. Na dobré jedlo si totiž potrpia. Na to, aby sme pripravili borš, potrebujeme slaninku, potrebujeme cibulku, potrebujeme petržleň a kôpor, kapustu, mrkvu, papriku, najdôležitejšie je cvikla a teda jasné, že zemiačky. Borš sa môže váriť hlavne teda z hovädzieho mesa, môže sa pridávať aj bravčové. Meso by sa malo váriť okolo 3 až 4 hodín. Dávame zemiačiky. Teraz to chvíľučku necháme variť a môžeme pomaličky sa pripravovať tú záprašku. Použijeme jemne nakrájanú slaninku, pridáme do nej cibulku, červená cvikla, červenú papriku. Teraz je to už pripravené na to, aby sme spojili záprašku s tým vývarom. To zamiešame a ešte takých 5 minútek variť. A kým už bude pripravený ten celkový vývar na to, aby sme akurát dokončili, tak pridáme kapustu a následne doplníme len, keď už vypneme aj plyn, aj všetko, doplníme kôpor a petržleň a týmto celé je vlastne hotové. Podáva sa
podáva sa so smotankou. Ako som spomínal, veľmi dôležitý je zároveň aj cesnak a aj sol. Prevažná väčšina Ukrajincov je pravoslávneho vierovyznania. Nech žijú kdekoľvek, na svoje tradície nezabúdajú. Aj keď sme tu 16 rokov, ale my tradícii dodržiavame aj slovenské, aj ukrajinské. My máme dvakrát Vianoce, my máme dvakrát Veľkú noc. U nás nesmie chýbať 13 jedol na stole. Vlastne počíta sa do toho aj chlieb, aj sol, aj všetko. U nás máme nedeľu, takže nedeľu nikto nepracuje. Idú v cirkev, oddychujú, idú na výlet, ale nikto nepracuje. Keď som došla tu na Slovensko, pre Boha, pozerám v nedeľu, tam kopajú jamu, alebo pilia stromy, alebo neviem čo, také vecičky. To mi bolo divné, bo som vyrosla pri takýchto tradíciách. Je to iný druh kresťanského vyznania a keďže o ňom bežný človek vie len veľmi málo, tak sa ako si k voči nemu ohradzuje, uzatvára a má akúsi obavu. Ale keďže sa prežehnávajú opačne ako naši, teda druhou rukou, tak vzbudzujú ako podozrenie, že čo toto vlastne ako je a čo to chce byť. Tak tradície sú spojené s rôznymi náboženskými sviatkami. Zaujímavé je, že spájajú to vždy s nejakou tou kultúrou. A najmä spevackou, so spevmi, pretože Ukrajinci veľmi radi spievajú. No, máme veľa národných piesničok, ktorých všade spievame na svadbách, pri všelijakých príležitostiach, keď pôjdeš niekde na prírodu, oddachneš. No, spievaš potom. Tak to ide čas lepšie. A lepšie potom nálada sa zdvíja. A moja piesnička je Teče voda kalamutná, teče voda kalamutná, milo moje, čoho smutná, ja nesmutná, len srdita, bo ja s noči bula bita, byla mene mamka s noči, za Ivankovi fajni oči, ще й казала буде бити, щоб Іванка не любити. Стачі, viac neviem. Ukrajinci sú veľmi spevavý národ a zaujímavé je, že majú tzv. Otvorené vokály a tým pádom tá spevavosť krajšie vyznie. A náš nacionálny tanec ukrajinský, to je opak. Sa tancujú v takých červených šarovárach, musíš mať čapicu. Košelu, vyšivánku a dobrú partnerku. Spev a tanec sa spája s oslavami, pri ktorých nesmie chýbať tradičná vodka. Nie je to však len nápoj, ktorý dvíha náladu. Podľa Ukrajincov je to hlavne liek. Ten vodka sa u nich volá horilka, lebo od slova horieť, horí, aj sa páli, hej, takže a horilka s percem, to je vodka s feferonmi. A to je taký tradičný nápoj. Keď si človek chorý, ale to je lepšie ako chodiť do lekárne a brať lieky. Urobíš si pohárik vodky, keď si prechladne, dáš trošku tam černých koriň, približne na polovicu, vypieš to a na ráno si zdravý. Ďalšou ukrajinskou špeciou je sušená ryba. Naše nacionálne jedlo, taraňka. To je sušená ryba, kúpiu. To normálne je ulovená rybička, vypitvaná, zodra. Niektorí nahávali kožu, niektorí nie. Dalo sa to pekne, krásne na nitku, doslaného takého nalevu. To sa napilo tej soli a bola kde. Na povale sa to sušilo. A potom to bolo také, že keď to o stôl takto pobuchali, tak pozerali si niekedy, počkaj. Uh-huh. Tak tam, keď ten vlk behal s tou rybou sušenou, tak to vlastne bola tá taraňka. V roku 2011, podľa výsledkov sčítania obyvateľstva, žilo na Slovensku 7430 ľudí s ukrajinskou národnosťou. Časom k ním pribudli ďalší, ktorí našli druhý domov u susedov. Pre mňa Slovensko ako je druhý domov, bo je blízko k môjmu rodnému domovu. Keď som došiel na Slovensko prvý alebo druhý krát, tak najviac ma chytilo za srdce a najviac ma uchvatili Tatry, hory, kopce, Poprad. To je moja srdcovka. Keď som poprvýkrát vlastne vstúpil na slovenskú zem, tak
som mal z toho veľmi dobrý pocit a proste niekde vnútri som cítil, že raz tu chcem bývať. Ide o tú duševnú pohodu a pokoj. V podstate ja sa tu cítim dobre a napriek tomu chcem, a napriek tomu, že možno niekde existuje niečo aj lepšie z pohľadu peňazí alebo iných materiálnych hodnôt, tu by som chcel založiť rodinu, tu by som chcel vychovávať deti a tu by som chcel v podstate sa dožiť starosti.